Hugo, pozrite, dnes sa hojdá bez siete. Už nemusí ráno vstať, nemusí viac siete tkať. Robiť to bol lenivý, tak zohnal kreslo v Ikei. Také veľké akurát, v ňom sa bude dobre spať. Každú muchu to však teší, keď si Hugo poleňoší. Bez strachu si voľne lieta, neuviazne v jeho sieťach. Jedna rada, pavúk milý, keď si šetríš v kresle sily. Pamätaj, kto prácu hatí, tomu sa to nevyplatí. Veď keď nespravíš ani krok, bude prázdny žalúdok.